Ak máš vo svojom živote ľudí, ktorí ťa ignorujú a tebe to prekáža, prípadne máš z toho depresie alebo ti to vadí, je pravdepodobne problém u teba a možno máš tým spojené niečo s minulosťou. Možno si naozaj zažil nejaký traumatický zážitok, kde ťa niekto ignoroval, tvoje potreby, tvoje pocity a ty si sa cítil zranený, zranená. Ja sama som kedysi lipla a dosť mi záležalo, aby som mala pozornosť ostatných ľudí. Až ma život tak prefackal, že som si uvedomila, že najdôležitejšia som ja a moje potreby. Takže ak sa ti stáva, že ťa niekto ignoruje a nevieš sa s tým zmieriť, tak máš problém. Vieme sa na to spoločne pozrieť, vieme si to vykomunikovať tak, že ti zmením iný uhol pohľadu a teba možno, že oslobodím od potreby pozornosti ostatných ľudí. Opakujem, ja sama som si tým prechádzala a teraz naozaj je mi jedno, či ma niekto odmietne, prípadne ma niekto ignoruje. Ja sama som to otočila tak, že ak je niekto, kto ma naozaj ignoruje, prípadne nechce so mňou komunikovať, tak takéhoto človeka vôbec nedržím vo svojom živote, dávam mu maximálnu slobodu a poďakujem, že bol súčasťou môjho života, avšak v budúcnosti už s takýmto človekom nepočítam. Natoľko si vážim samu seba, že ten, kto ma ignoruje, tak svojím spôsobom ignorujem aj ja toho človeka. Možno je to sebecké, avšak prečo by som mala upútavať pozornosť človeka, ktorý o teba absolútne nestojí. Takže aj ty, ak máš pri sebe ľudí, ktorí ťa ignorujú, prosím ťa, porozmýšľaj nad tým, či vôbec týchto ľudí potrebuješ vo svojom živote. A zameraj sa na inú skupinu, ktorí sú otvorení a dajú ti tú láskyplnú pozornosť a priateľskú podporu, ktorú je potrebné vymieňať medzi sebou. Avšak len keď ty dávaš a druhý iba bere, tak toto rovnováha nebude. Takže daj si na to pozor, kto tu je pre teba a kto tu nie je. A ty sa zariaď podľa toho.